Dobrý deň, som Miro Typer, vítam všetkých svojich odberateľov a predplatiteľov v sekcii VIP. V tejto exkluzívnej časti sa venujem podrobným analýzam jednotlivých zápasov a rozoberám ich do najmenších detailov. Vaša podpora mi umožňuje prinášať vám kvalitné a presné informácie. Teším sa, že ste tu a že spoločne budeme vždy o krok pred. Takže na dnes ma upútal zápas Švédsko-Slovensko. Takže ten by sme si rozanalizovali a povedali si niektoré podrobnosti ohľadom tohto zápasu. Situácia je taká, že za určitých okolností Slováci nemusia postúpiť. Nevieme v tomto okamihu, jak dopadne zápas Lotyšsko-Amerika. Pokiaľ Lotyši vyhrajú, tak budeme mať nôž na krku a nebude to jednoduché vôbec. Ale vychádzam z toho, že naši hrajú veľmi útočný hokej a v každom zápase dokázali aspoň 2 góly dať každému súperovi. Švédi sú už jasní postupujúci a jasné, že sú to profesionáli a prístupia k tomu zápasu s plnou vážnosťou, ale predsa len je tam riziko toho, že sa môžu zraniť aj jedno s druhým, takže možno budú trošku opatrnejší ako v iných zápasoch. Na druhej strane Švédi v každom zápase dostali 1 gól aj od slabších súperov ako sme my. Takže môj tip na dnes je, že 2 góly by sme im mohli streliť. Tí odvážnejší si môžu dať aj 3 a viac, ale myslím si, že 2 góly strelené z našej strany je dobrý tip. Predpokladám, že už sa prebudí strelecký aj Slavkovský. Inak není mu čo vyčítať, má tam 6 asistencií, takže prínos pre mužstvo veľký. Naša útočná sila pri tom vedomí, že Švédi už sú jasne postupujúci, by sa mohla prejaviť v tom, že tie 2 góly by sme im mohli dať. Javí sa mi to ako veľmi dobrý tip. No a Hudačekovi napríklad ide v poslednej dobe, má formu, takže tie naše strelecké ambície si myslím, že sa presadia. Je pravda, že Švédi majú vynikajúcu obranu, dostávajú málo gólov, majú tam v obrane hviezdy z NHL-ky, Carsona, Hedmana. No ale není to len o 2, o 3, o 4 hráčoch, o tých hviezdach. Aj my máme svoju silu a verím, že to zvládneme. Je pravda, že iné dimenzie môže mať ten zápas, keď už budeme vedieť výsledok zápasu Lotyšsko-Amerika. Naši hrajú ťažšie pod stresom, to znamená, náš stres bude v tom, že Lotyši, keď zvíťazia, tak už budeme mať ozaj nôž na krku a nebude to jednoduché. Napriek tomu si myslím, že naši to zvládnu a že tie 2 góly dajú. Možno ich aj porazia. Uvidíme. Budeme múdrejší večer. Takže myslím si, že tá naša útočná sila sa predsa len prejaví a že tie 2 góly dáme. Takže ešte toľko by som chcel z histórie poukázať na to, že naši hrali vždy lepšie proti súperom, ktorí sú kvalitnejší. Nešli nám zápasy so slabšími súpermi. A čím sme mali kvalitnejšieho súpera, tak tým viac sme sa vedeli vyhecovať k výborným výkonom. Takže spolieham sa aj na túto alternatívu, že naši do toho dajú všetko a ich útočné chuťky sa prejavia. Takže toto je môj tip na dnes, dúfam, že vyjde. No a som rád, že sledujete moje video a teším sa na ďalšie video, v ktorom si rozanalizujeme ďalší zápas a že nám to spolu pôjde tak, aby sme dokázali niečo aj získať, vyhrať a aby sme mali radosť z toho tipovania. Takže pekný, príjemný zbytok dňa prajem a veľa šťastia v tipovaní. Majte sa krásne.